Niekoľko mesiacov sa intenzívne venujeme téme zdravotného dotazníka v životnom poistení a zisťujeme, že mnoho klientov v rámci odpovedí na otázky v zdravotnom dotazníku uviedlo nie. Ako máme postupovať v tomto prípade? No v prvom rade základom je nenaľakať sa. Vždy je lepšie na to prísť teraz, kým sa s tým ešte niečo dá urobiť, ako pri poistnej udalosti, keď už sa s tým veľakrát nedá urobiť nič. Taký prvý krok môže byť vyžiadať si výpis zo zdravotnej dokumentácie zdravotnej poisťovne, pozrieť sa, čo v ňom máme, uviesť všetky dôležité veci práve do toho zdravotného dotazníka a dodatočne tieto skutočnosti nahlásiť poisťovni. No a poisťovňa sa vyjadri, ako ten náš zdravotný stav vidí. Ešte raz opakujem, že je to naozaj lepšie robiť teraz, ako až pri prípravke. Však práve to, ako sa potom postupuje, keď na to klient príde až pri poistnej udalosti. Môže to naozaj dopadnúť veľmi nemilo. Tie situácie sú od zníženia poistného plnenia, odmietnutia poistného plnenia až po odstúpenie od poistných zmluv, kde žiaľ ľudia sú aj takí, ktorí dopadli s ochorením bez poistného plnenia a nepoistiteľní, pretože chorého človeka už ťažko niekto v chorobe poistí. Tomuto sa ale dá jednoducho predísť a to naozaj tým kvalitným vstupom, zodpovedným vstupom, aby nám odmenou za našu úprimnosť bolo pekné plnenie. Evi, a vieš mi povedať nejaké príklady, keď nebolo vyplatené poistné plnenie? Určite viem a je ich skutočne mnoho. Práve predvčerom si spomínam na jeden prípad. Pán sa viac ako 10 rokov liečil na ochorenie, do zdravotného dotazníka ho neuviedol, pretože sa v čase vstupu do poistenia cítil dobre. Rok po začiatku poistenia vznikla poistná udalosť a žiaľ Bohu k poistnému plneniu nedošlo. Dalo sa tomu predísť, a to kvalitným vyplnením zdravotného dotazníka, kedy by sme minimálne na vstupe vedeli, čo nás čaká a či vôbec s týmto ochorením poistiteľní sme. Chceš mi tým povedať, že ak by vyplnil správne zdravotný dotazník, tak by k plneniu prišlo? Chcem tým povedať, že ak by vyplnil zdravotný dotazník správne a rozposlal by ho do rôznych poisťovní, tak tie by sa mohli rozhodnúť, či ho do poistenia príjmu alebo nie. A v niektorých prípadoch sa stáva, že aj človek, ktorý v jednej poisťovni neprejde do poistenia, tak v inej práve priateľný je. No a o tom ten správne vyplnený zdravotný dotazník, korektnosť vstupu práve je. Skúsim to, viem na čom som, ale zároveň som potom úspešný vo finále v tom poistnom plnení. Ďakujem, Evi. Ak si chcete byť istí, že máte vyplnený správny zdravotný dotazník, makléri Finga ako prvý na Slovensku používajú nástroj, ktorý vie efektívne čítať a spracovať výpisy zo zdravotnej dokumentácie.